Tento neporiadok, ktorý tu vidíte, je na kurze, kde sa účastníci učia pracovať starými technikami so sebou a potom so svojimi klientami. To pracuje profesionálne. Pricestovali, ubytovali sa. Počas dňa tu pracujeme, trénujeme. Používame staré techniky ozdravenia, guašu, banky, tréning, psychosomatiky a rôzne iné praktiky na rôznych kurzoch. Aby ste mohli študovať na sebe a potom aplikovať tieto staré techniky, nemusíte cestovať, ubytovávať sa, mať výdavky, strácať čas. Môžete študovať aj z domu, keď máme zdravé ruky a vieme pracovať sa svojím umom, nacvičiť si, kde položiť ruku, pod akým uhlom, vieme si osvojiť vystřelávku, naučiť sa, kde sú projekčné zóny, kúpiť živicovú kúpeľ a podľa programu si urobiť. Možno sledovať, ako trénujem zostavu, zlatý Buddha alebo inú, zobrať si vibračnú pištoľ a podľa schémy prejsť lymfatický systém. Nie je to nič zložité, je to naopak, je to práve jednoduchšie ako ajurvédske techniky a tradičná čínska medicína, ktoré sa roky a desiatky rokov študujú. Tieto praktiky na báze staroslovanskej liečebnej kultúry sú oveľa rýchlejšie osvojiteľné a bez obav o to, či to dokážem a pochybovania o sebe, čo nie je opodstatnené, ich skutočne každý môže použiť. A práve teraz mám akciu. Oplatí sa investovať výhodne do svojho zdravia, kúpiť online programy vtedy, keď je zľava. Už je kurz pripravený, každý kurz s touto zľavou, sú zľavové kódy a môžete ich použiť. Programy vám samozrejme zostávajú a môžete ich potom študovať, aplikovať, odkiaľ chcete, kedy chcete, v akom intervale budete študovať, ako budete pristupovať ku svojmu zdraviu. Prajem vám príjemný koniec roka a nech sa vám darí. A nezabúdajte, zdravie je u každého človeka v jeho rukách. Takže uchopte si pevne zdravie do vlastných rúk. Thank you.